Slováka to není zlý. Patrik Žiga! Ahoj, Patrik. Ahoj. Ahoj. Patrik, čo nám budeš hrať? Od Karela Gota, kde pak detačko hniezdo máš. No, vidíš, to som chcel počuť. To je pesnička veľmi pekná od Karla Gota. A tá pesnička je odkiaľ, vieš? Z takej jednej rozprávky. Nevidel si tú rozprávku? Ale videl, prosím ťa. To je taká pieseň z rozprávky akej? Popoluška. 3 oriešky pre Popolušku. Ja. Však? Videl si tú rozprávku? Videl som. Taká pobehovala, taká Popoluška, stratila takú črievicu, niekto ju zobral, nevedelo sa kto, potom ona ju skúšala, smrdeli jej nohy, nie, to je iná rozprávka, nie. To je úplne... Videl si takú rozprávku však? No. No, tak nám povedz, koľko rokov ty hráš na saxofóne, prosím ťa? 2 roky a teraz 3 roky. 3 roky na saxofóne, prosím ťa, ale ja nie som veľký odborník, ale ja musím povedať, že tento saxofón už má podľa mňa veľmi veľa rokov. No. Koľko? 30. 30-ročný saxofón máš? A odkiaľ to máš? Jožko mi kúpil. Áno, a povedali ti, že má 30 rokov. No, tak to jak? A fúkni do toho raz, fúkni. Ukáž? Funguje. Aké zviera vám to pripomína? Ešte raz. Fú, to je loď. Loď. Patrik, kto ťa učí hrať na saxofóne? Rudolf Terbak. Áno, to je tvoj učiteľ? No. Áno, a na akej škole? Spejskej Novísi. Áno, to je umelecká škola? Základná umelecká škola. Tak, výborne. Takže zahráš nám, kde pak ty ptáčku hnízdo máš. Nech sa páči. Teraz Patrik Žiga. Patrik, bol si úžasný. Poklona. Ja neviem, čo vy na to hovoríte. Myslím, že tu netreba...
Evička. Patrik, ja neviem, či ty vieš, ale keď ti súdičky udelovali pri kolíske talent, tak ti ho nadelili strašne obrovský. Ja si myslím, že keby ťa počuli hrať Jiří Stivin alebo Felix Slovaček, by odpadli. Ja som tu skoro odpadla. No si naozaj obrovský talent. Ďakujem. Ibi. Ja to musím rozdýchať. Ibi to musí rozdýchať. Patrik, akože ja mám strašne rád deti. A viete prečo? Lebo deti sú tí, ktorí sa nevedia pretvarovať, sú úprimní, naozaj, oni vedia naozaj vysvetliť, že kto je dobrý, kto je zlý. A zoberme si Patrika napríklad. Ja hovorím, že keby sme nechodili medzi deťmi a nevybrali sme si naozaj tí talentovaní, tak Patrik by dneska tu nebol. To znamená, že muzika nemá ani farbu, ani kultúru, ani náboženstva, ani nič. Muzika je buď dobrá, alebo zlá. Patrik nám to dneska dokázal, že skutočne. Počkaj, ja som mal dymomravky, ja som mal selfie v oči, ja mu musím podať ruku. Ďakujem. Veľa šťastia, hej. Si naozaj jeden najlepší, dobre? A drž sa, hej. Ríšo. No ja si myslím, že tu sa ťažko hľadajú nejaké slova, ale som presvedčený, že keby ťa videla a počula Dáda Patrasová, tak opustí Slováčka a uteče niekde preč. No hlavne ti držím palce ďalej a hlavne, aby ťa to neprestalo baviť, lebo myslím si, že ťa čaká teda veľký úspech. Takže Ja si myslím, že to chce prídavok, nie? Dáme prídavok? Jaký? No, čo ja viem, tu nás so Šašom, že by ste niečo zahrali. Čo povieš? No, No čo, dáme na Tak to? ešte Patrik so Šašom, ešte raz! A vieš hrať jazz? Zahráme si jazz? Patrik Žiga. Hovoril si, že ťa učí jeden pán učiteľ a je tu s tebou?
No a tam... Tak poďme za ním sa ho niečo opýtať.